Po rokoch sporov sa obyvatelia rakúskej osady Fuking rozhodli, že zmenia jej názov na Fuging. Miestni sa chcú vyhnúť... Fucking musíš povedať. Nemôžem to tak povedať, lebo to je... Po nemecky je to fu, Rakúsko nie fa. To je. No, čiže je to Fuking. Ale znie to tak, ako si ty povedal. A práve preto sa bránia tí obyvatelia tohto Fukingu. Lebo je to proste výraz v angličtine na pohlavný styk. No a domáci... Prepač. No nič, no v nemčine je fucking. My sme to tu vedecky rozberali. No tak nie. No, a fucking niečo znamená v nemčine? Nič, ale no, ľudia si to... Nič, ale keď to prečítaš... Áno. Väčšina ľudí obyčajných... Jasné, ak vieš trošku po anglicky. A väčšinou ľudia vedia po anglicky práve. Počul si, Milan, že táto strana to chápe. My to vedia. Áno. Podcast pod Tatier. No ale oni potom, tí ľudia, samozrejme si to v tej angličtine radšej, aby sa mohli zasmiať, fotia sa pred tou tabulou a tak ďalej. No. A treba povedať, že to aj ukradli už tú tabulu. A treba povedať, že... A niektorí si chcú aj zafúkovať, keď vidia taký nápis. A že idú odtiaľ potom do mestečka Peting, do obce Kissing a tak ďalej. A inak podobný problém majú zrejme aj Česi, lebo oni majú zase Žitku, nie? Áno. A ešte majú aj, čo to majú? Pičín napríklad. Tak no, to majú je niečo... aj vejprty, postoloprty, chulostivé, no. Ale majú aj dediny, respektive mestečka na Morave. Tie sú úžasné. Jedno sa volá Hoviezí a druhé Bezpráví. Nie, no, to je pekné. Ale bol aj futbalista, bol jebavý, nie? Áno, tak aj horší. No, no, ste aj pičman. Helenka Vondračková je z Žitky a je na to hrdá. A keď bola... No, no bodaj by nebola. Keď vznikla... Keď aj zmenami ľudí býva problém. Keď vznikla prvá Československá republika a českí poslanci prišli na Slovensko sa predstaviť, tak chodili aj medzi richtármi a keď boli u jedného richtára, už mu podávali ruky jeden po druhom a predstavovali sa. A hovorí jeden, ja som vyskočil, ja som zatloukal, ja som vymetal. A keď už štvrtý išiel podať ruku, tak sa richtár opýtal, a ty si čo vykonal? No, ale si Oholinkovi hovoril. Nič. My na Slovensku máme tiež takú dedinku a volá sa Buzitka. Presne. Buzitka a niektorí europoslanci, členovia Fidesu, si tam už kúpili chalupy potom. Po tejto apére. A musia mať odkvap, ale samozrejme. Ale odkvapové rúry musia mať. Ty idú na dračku teraz. Som rád, že si prešiel, lebo naozaj my máme krásne Buzitka, teplý vrch, rozkoš. V obci Rozkoš majú ulicu, ktorá sa volá Mokrá napríklad. No. A ja si, pamätám si prvé vystúpenie ako amatérske divadlo, sme mali v obci Krvavé šenky. To je nádherné, krásne. Aj Trenčianska teplá je zaujímavé. Na čo chodí to? Či... To je pravda, no. Tu... Ale vieš, čo sa mi páči? Ale máme aj krásne názvy, napríklad ako Stratená. Hej, krásna dedinka, Stratená. Mm-hmm. A mne sa vždy tam páčia teraz, vieš, tie názvy, čo tam dávajú, že si predstav v obci Stratená, lebo to nádherný názov pre mňa, majú napríklad penzión, ktorý sa volá Blue Lagoon. No? Na Helpe, typické slovenské. Na Helpe majú pizzeriu Golden Fish. Krásne veci sú to. Mne Stano Štepka hovoril tesne po revolúcii, že aká zmena nastala v Radošine, že nejakú krčmičku alebo neviem čo premenovali, že teraz sa volá Adagio.